Začínajú krátke správy po slovensky. Vitajte. Pohľad na najnovšie korona údaje. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine testovaných 6504 ľudí, z nich 203 mali pozitívne výsledky. Momentálne je v nemocniciach hospitalizovaných 359 pacientov s touto diagnózou. Na návšteve Srbska je dnes vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák. O normalizácii vzťahov včera hovoril s predstaviteľmi prištinskej vlády a Srbmi žijúcimi v Kosove. Kosovská strana aj naďalej trvá na vzájomnom uznaní, kým pre srbských občanov prioritou zostáva založenie spoločenstva srbských obcí. Lajčák ich vyzval, aby dialog posunuli nad stranícke a národné záležitosti a prispeli tak k dosiahnutiu dohody, ktorá je v záujme všetkých účastníkov rokovaní. Dnešné stretnutie Lajčáka a prezidenta Srbska Vučiča bude trvať do neskorších večerných hodín a potom bude známy aj obsah, aj výsledky rozhovoru. Dnes sa začali vyplácať subvencie pre hotelierov. Na osobitné účty, ktoré si môžu hotelieri otvoriť do pondelka, dostanú od štátu 350 eur za lôžko a 150 eur za ubytovaciu jednotku. O túto pomoc vlády v snahe podporiť podnikanie v období pandémie doteraz požiadalo 314 hotelov, kde pracuje takmer 10 000 ľudí. Vďaka tejto podpore zamestnanci nezostanú bez práce a hotely budú môcť uzavrieť podnikateľský rok bez prerušenia činnosti. Poslanci zhromaždenia mesta Nový Sad sa stretli na prvej pracovnej schôdzi. Na rokovacom stole mali okolo 90 bodov, pričom hlavnou témou bola rebilancia rozpočtu na bežný rok. Okrem iného hovorili o konkrétnejších spôsoboch zdravotnej ochrany občanov, o podnikaní verejných podnikov a programe práce kultúrnych inštitúcií. Slávnostnú schôdzu novosadského zhromaždenia ohlásili na pondelok, kedy rozhodnú aj o nositeľoch tzv. Októbrovej ceny a novembrovej plakety. V tzv. Bielej budove v Starej Pazove sa dnes pokračovalo v udeľovaní ďalších peňažných ocenení pre najúspešnejších žiakov v školskom roku 2019-2020 a tieto ceny udelila obec Stará Pazova. Kvôli epidémii sa udeľovanie týchto cien muselo zorganizovať na viackrát po menších skupinách a dnes sa konalo posledné z týchto stretnutí, na ktorom sa zúčastnili najlepší žiaci základných a stredných škôl z Novej Pazovy, Golubiniec, Vojky a Starej Pazovy. Najlepším žiakom a športovcom patrí po 20 000 dinárov a nositelia VUKovho diplomu získali po 15 000 dinárov. V minulom školskom roku z 13 škôl v našom okrese bolo spolu 48 VUKovcov a 16 najlepších žiakov a športovcov. Cena mi veľmi znamená, pretože za všetok môj ten námahu, úsilie, ktoré som vložila vlastne do tohto, teraz je to nejako ovenčené a som veľmi šťastná kvôli tomu. Ty si nositeľkou VUKovej ceny. Áno, ja som nositeľkou VUKovej ceny. Čo teraz robíš? Teraz študujem na právnickej fakulte v Belehrade a uvidíme, ako to dopadne. Predseda aktívu direktorov Božko Milojevič a predseda obce Ďorde Radinovič zablahoželali mladým, zaželali im veľa úspechov v ďalšom štúdiu a vyjadrili nádej, že sa po štúdiu mladí vrátia do nášho prostredia, kde je dostatok voľných pracovných miest. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume chytili 26-ročného SN kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a distribúcie omamných látok. Polícia u podozrivého našla sáčok, v ktorom bolo asi kilogram marihuany, 36,9 gramu kokainu, dve váhy na presné meranie, tri mobilné telefóny a väčšia suma peňazí, o ktorých sa predpokladá, že boli získané z predaja drog. Pri prehliadke sa podozrivá osoba pokúsila polícii utiecť, čo sa jej však nepodarilo, naopak zadržal ho na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Mladá staropazovská herečka Teodora Kušičová spolu s kolegyňou Danicou Petrovičovou sa v piatok pred domácim publikom predvedú v divadelnom predstavení s názvom Adrenalín alebo Zvykanie si na peklo. Ide o satiru podľa textu Miriany Ojdaničovej a dvojica herečiek sa v Starej Pazove predstaví prvýkrát, a to z humanitárnych dôvodov. Výťažok z predaja vstupeniek chcú venovať 33-ročnému Draženovi Vučičovi z Nového Sadu, ktorý sa lieči z ochorenia lymfatických uzlín. Pacient potrebuje 180 000 eur na liečenie v Izraeli. Humanitárne predstavenie začína v piatok o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove a vstupenka stojí 250 dinárov.
Volejbalistské jednoty prehrali Vlajkovci v rámci 4. kola Superligy Srbska. Súperky železničiarky zvíťazili 3-0 po setoch a boli viditeľne lepšie od jednoty. Naše hráčky celkovo v rámci tejto súťaži prehrali už druhýkrát a počas víkendu Staropazovčanky čaká ďalší zápas v Zrenjanine, kde budú hrať s družstvom Kleku. Piatok polooblačno, sucho, bez dažďa, s teplotami od minimálnych 7 do maximálnych 15 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. Na záver pohľad do vojvodinského kalendára. Dnes má meniny Terézia, zajtra dve mená, Gál a Vladimíra. Všetko najlepšie. Na dnes je to zo správ všetko. Pekný zvyšok dňa.